čo sa vám páči na punku? Všetko. Čo všetko? Úplne experience, hudba. Hlavne v prvom rade sloboda o tom, že robí si čo chceme a neobmedzujem ostatných. Nevieme! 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 A tebe bojujeme! A tebe zabíjame! A tebe ide! Zoríme! Čo ma zaujalo na prvých punkových kapelách na Slovensku? Tak jednoduchosť, ako na punku, nie? Proste. Moje prvé stretnutie s punk rockom bolo tiež niekde na konci základnej školy. A bolo to s albumom Útok na špicu hitparády od Zóny A a od Davovej psychózy Antropofobia. Takže to boli také prvé zoznamovania sa s slovenským punk rockom. Tu sa nedá ináč odpovedať ako tými najväčšími legendami, ako je Davová psychóza, Zóna A, proste Slobodná Európa, keď bol prvý československý festival, čo sa dial v Prahe, proste ten Šanov, hej, Dožady, čo vyšla prvá Oj rebeli a proste tie kapely boli prvé a tie sa prvé počúvali a tie zostanú vždycky človeku ako v srdci. To znamená, že naozaj tá prvá Davovka, prvá Potopa je pre mňa úplne stežejní, ako by som použil čechizmus, že bez toho by to nešlo ani. A doteraz si púšťam staré Zóny aj prvé Davovky a vždycky sa mi rozbúcha srdce a to isté je Slobodka prvá. To sú proste legendárne kultové albumy, na ktorých to celé stojí a padá. Bolo to ešte na gymnáziu a po maturite som začal koketovať s myšlienkou začať hrať aj tú hudbu. No už som bol dohodnutý s Ozím a so Sveťom, že teda ideme do toho a Sveťo došiel v nedeľu na jednej bratislavskej burze s informáciou, že teda rozpadol sa aj Paradox a že je voľný spevák a gitarista, takže by sa to dalo v takejto zostave spraviť. V byte sme mali prvú skúšovňu na Dolných Hlonoch. Tam sme nahrali aj niekoľko skladieb, ktoré sme nahrali na kazeťách, takže sme to aj v podstate zachytili. Došiel z okolností Robo Horňák, ktorý pôvodne mal v tejto kvázi zábavovej kapele hrať na kláves a on, že ja mám aj nejaké také veci, ktoré sú trošku inakšie, ale také aký je momentálny trend, takže skúsme toto. Tak sme začali hrať prvé veci od Roba Horňáka a to boli presne tie 3 akordy, 4. akord v refréne, 5. vymyslím si, že pod pseudosolom a vznikli prvé veci, s ktorými sme chodili na rôzne bratislavské súťaže. Toto bolo také naše prvé stretnutie s punk rockom. A potom, že čo? Chýba nám spevák. A zase ten náš Martin Bubeník, nešťastný, navrhol, že tvoj brat vyzerá veľmi dobre, má dobrý imič. Šatka, áno. Že on by mohol aj spevať. A že dobre, prečo ne, jasné. Spýtali sme sa ho, jasné. Tak vznikla v podstate Davová psychóza kompletne. Kapela Zóna koncertuje doteraz, ale úplne v zmenenej zostave. Napriek tomu som ju vo februári 1990, áno, s Ozim opustil a spolu so Sveťom a neskôr, možno o 2 dní, whisky k tomu pribudol a vznikla kapela Slobodná Európa. Mňa to fascinovalo kedysi dávno, ako si sa pýtal na tie začiatky obliekanie číro, keď som videl prvýkrát číro, som bol z toho hotový.
Samozrejme do pár mesiacov, rokov som mal na hlave ja. A neviem, či dnes kvázi pôsobím ako pankáč, ale obliekam sa tak, ako sa mi páči. To, čo sa mi páči, si dám na seba a to pre mňa svojím spôsobom je ten punk. Nebudem sa nejak škatulkovať, toto je správne, tu byť správne, byť takto. Na čo mám chuť, to si dám na seba. Nebol problém, my sme si urobili sami. Sami sme si urobili trička, nohavice, so stavom, hovorím, Kanady. Pekne Kanady, odstrihol si ešte 2 dierky a už si má rotený, ako, vieš, bez problému odvoj, ako si skúpil. No, teda ten punkový imidž tam musel byť zreteľný, ale samozrejme, že vplyvom rokov a sa v podstate prejaví tá prapodstata punku, že na tej výzaži v podstate až tak nejak veľmi nezáleží. Neviem, či to je o tom, že sa mi to páči. Proste hodí sa to k tomu štýlu, je mi v tom príjemne a myslím si, že dobre. Aspoň pre mňa, že sa trochu odliším od toho ostatku vonku. Keď som aj išiel a mal som postavené číro obrovské a zafarbené, tak nové babky hádzali kríže, že je a kohúty, Ježišmária, čo moja matka trpela kvôli tomu, lebo samozrejme každého pozná. Oblečenie, kozáky po pási, rotený a na hlave, zafarbené vlasy. Opatky a prázdne vrecká. Už sa ráno skončila rana malé decka. V 90. rokoch v Nemecku sme videli tie obchody s tými brutálnymi nohavicami a tričkami a sme kupovali, samozrejme, boli sme radi, doma sme boli najväčší frajer, bo tu nikto také nemal. V minulosti to bolo určite, si myslím, ťažšie, čo sa týkalo zohnať si veci. Z Maďarska sme nakupovali veci, kazety z Poľska. Hej, odznačík, človek si ho šanoval ako oko v hlave. My máme to číro na srdci, takže nám to stačí, hej, je 100-krát lepšie mať číro na srdci a venovať sa tomu, ja neviem, 10 rokov, ako keď niekto sa prezleče na chvíľku, na pár mesiacov alebo na 1 rok sa prezleče a robí z toho seba veľkého pankáča, potom zrazu skončí školu alebo niečo, prezlečie sa do obleku a už v živote už o punk nezakopne. Je to určite nejaký svojím spôsobom životný štýl a nepovedal by som, že možno je to ako obliekať sa ako pankáč. Je to tak obliekať sa svojsky. Pre niekoho je svojsky sa dať do obleku, pre niekoho je svojsky sa dať do koženej bundy a do rifly. Niekto sa cíti dobre v kravate, niekto v tričku. Tak ja by som to tak zhodnotil. V čom sa cítim dobre, to si dám na seba. A neriešim, čo si o mne druhý myslia. Nie je dôležité, ako vyzeráš, ale teda ako myslíš, ako sa správaš, ako komunikuješ a podobné veci. Ako ma napadlo sklbiť punkovú scénu s literatúrou. Ono to ani ináč nešlo, lebo keď som písal Peklo, ten môj debut, Vydarený a nevydarený, tak tam ten punk vo mne bol. To boli vždycky chlastačky po konci koncertov a ľudia to možno mne nevedeli, že ma brali ako organizátora, ale potom, že sa 2-3 dní kalilo, tak to som vedel len ja, tí ľudia, ktorých som stretal a svojím spôsobom som stále počúval tie náreky tých ľudí, tých punkáčov, tých rockerov, tých metalistov. Keď sme hrali s editorom, že sme chodili po koncertoch, tak vždycky som bol taká butľá vrba, že tí ľudia mi to hovorili. Takže vo mne sa to len zbieralo a tak som to proste musel napísať. Tak a preto tá punková scéna, to vôbec nebol kalkul, pretože ja som vôbec nevedel, že z toho niekedy bude kniha. Proste to len bolo vo mne a musel to ísť vonku. Vzhľadom na to, že veľa našich pesničiek je čierny humor, práve o smrti náš spevák bol hrobár, takže tam sa to jasne odzrkadľuje v tých textoch. A samozrejme, že bereme aj zo života, hej, takže bereme z politickej scény, z showbiznisu, veľmi nás zabáva aj naša cirkev, takže v podstate toto sú naše také ako inšpiračné kanály. V krematóriu tam majú pec a to vám je náramná vec. V tej peci pália mŕtvych ľudí, len za tak veľkého komína čmudí. V tej peci pália. V prvom rade je to nasratosť na to, čo konkrétne sa ide písať. To nejak musí dozrieť. To nepríde to samo. Jednoducho musí to byť hnev na to, čo
čo bude predmetom toho textu. V tom je celý vôbec punk, že je to trošku iné vnímanie sveta, ako ho vníma, povedzme, ten bežný človek, žijúci proste svoj pravidelný, rutinný život. Jednoducho je to o tom, že o tej túžbe trošku sa vzoprieť tomu a nenehať to okolo seba tiec len tak, ako byť tak trošku aj strojcom toho, čo sa okolo neho deje. My z bežného života, okolie. Presne to, čo zažívame každodenné problémy v danom období, v ktorom fungujeme, v tom veku, akom sme. Myslím, že moc nezávisí od toho, že či vtedy pred 10 rokmi, o 20 rokov. Ten spôsob písané textov je taký istý. No. Akurát tá inšpirácia k písaniu textov je vždycky iná. Za socializmu bola jednoznačná. Odpor proti komunizmu a socializmu. Všetko okolo toho sa viac menej odvíjalo. Inšpirácia je život. Život je inšpirácia. To, čo sa ti stane, máš nejaký pocit, niečo potrebuješ dať von. Vždy sa snažím o to, aby ľudia rozmýšľali. Aby len bohapusto nepríjmali to, čo im je poskytnuté nejakým systémom, zriadením alebo čímkoľvek. Takisto nemusia súhlasiť ani s tým, čo im poviem ja. To je prirodzené, lebo tak každý človek má iný názor, iný náhľad na vec, že je to o nejakej diskusii. O tom, dajme tomu, aj tá filozofia a ten punk a toto všetko je. Že o nejakej vzájomnej diskusii, komunikácii, ale zároveň o tolerancii. Není nič lepšieho, keď stretneš starých kamarátov a vidíš, že nie si ty starý jeden idiot, ktorý to ešte tlačí, ale ideš do Prahy, do toho klubu a tam je ten istý organizátor, už to tlačí 20-25 rokov a ideš do Košíc a tam ďalší kamarát má klub a zase ďalej a stretneš tých istých a takisto aj z kapiel a to je ako jedna veľká rodina, veď my sa poznáme toľko a zase kapela ako konflikt, ako náš, tak my sme viac spolu ako s manželkami, no. Preto niektorí aj sa rozviedli, no. Niektorí, všetci sa rozviedli, no. Renčine mám kamaráta, on má manželku, majú 2 malé deti a chodívajú na každý festival, koncert, deti tiež oblečené úplne akože v punkových veciach. Takže dá sa sklobiť punk s rodinou, ale vieš, je to obmedzené zase to financiami. Proste keď beháš, zostaneš punkáč, ale už na tých akciách ťa bude čoraz menej. Pretože rozmýšľaš, kde dáš peniaze, či do rodiny, alebo na tú hudbu. Keď máš priateľku, frajerku, respektíve manželku, kandidátku, pankačku alebo rockerku, tak sa to samozrejme dá spojiť. Ak to nemáš, tak buď si to vychováš, alebo proste sa budete navzájom akceptovať. Všetko sa dá sklobiť. Ale rodinou by som to nezadal, partiou. Dobrá partia. Je to dobre, keď prídeš, hlavne na festivaloch. Prídeš na festival a vidíš tam celého Československa, po prípade pár Poliakov, vidíš tam kamarátov a stretá sa s nimi pravidelne na tých festivaloch. Tak je to také rodinné. Teda vtedy je to nesklubiteľné, keď sa venujem 100% punku a 0% rodine. No a ja som bol 9 rokov v živote počas pôsobenia skupiny Zóny A chvíľu aj počas existencie skupiny Slobodná Európa ženatý. A venoval som sa veľmi hudbe a myslím, že minimálne rodine a skončilo to rozvodom. Takže treba to brať s nadhľadom a zdravo. Že nie byť celý deň hlavou ponorený v punk rocku a kašľať na svoje povinnosti, ale proste brať to skôr ako zábavu a vtedy to ide. No a čo sa týka zase manželiek a kamarát, no ja neviem, to zase musia byť strašne tolerantné, keďže vedia, že žiť spolu s muzikantom alebo s hercom, to je to isté, to sú ako kočovníci, takže treba tam byť veľmi, veľmi tolerantný. Myslím, že pre väčšinu ľudí, ktorí hrajú, tá pre nich kapela je asi rodina, lebo určite ma tak nemajú aj chalani, že všetky podstatné veci pre mňa, čo zažívam v živote, tak kapela tam vždy je so mnou nejak, či už predtým, alebo potom vedia o tom a kapela je pre mňa silná časť môjho života. Veľmi silná. Ako tá rodina, to je správne slovo. Tak to je fakt už veľmi dávno. Čistejší bol vzťah kamarátov. V dnešnej dobe
čestnejší sú ľudia, kde je málo. Odpor, nesúhlas, kľudne protest proti veciam, s ktorými vnútorne nesúhlasíš. Neverím vám ani slovo z toho, čo tu nám nahráte. Nebudem žrať vaše hovná, ja nie som na špagáte. Vymyslený Usama Bin Laden, ako strašák pre deti. Punk je možnosť povedať s niečím, s čím nesúhlasím. Už aj keď niektorí ľudia si to treba s tým výzorom, že nesúhlasím s týmto, tak výzorom dávajú, nechcem byť ako vy. Budem inakší, lebo sa mi to tak páči, niekto to možno robí, lebo chce, ja neviem. Ale punku sa dá povedať veľmi veľa vecí, proti ktorým človek je. Určite áno. Je to boj a myslím si, že pre niektorých možno celoživotný boj, kde môžu ním vyjadrovať veľa vecí. Bolo to k niečomu dobré, že ľudia sa zamysleli, že aha, je to aj niečo iné, nie sme to len všetci zaškatulkovaní a že nejaké stádo sme, ale že proste tam ľudia začali jednoducho vybočovať a proste, že už sa to nedalo udržať. Nepotrpím si na to, aby som proti niečomu bojoval. Skôr ma zaujíma, že ako to, proti čomu bojujem, sa dá vylepšiť a napraviť. No, to už dávno ma začalo zaujímať. Pre jedného pankača je to boj, pre druhého je to pičovina bezvýznamná. Každý si myslí, že proti niečo bojuje, vieš, no takže... Ale je to určite to je boj nejaký. Dlhý a bezvýznamný, by som povedal. Aj keď veľa ľudí sa tvári, že je to boj, ja si myslím, že je to v prvej rade druh zábavy. Je to normálny rock'n'roll, tak znejúci ako znie. A je to jediný hudobný žáner, kde v textoch sa zabrdá do politiky, do štátneho zriadenia daného štátu. Punk bojuje proti všetkému. A vždy. A my sme ešte nestratili ideál. Áno. Hej, že 80. roky, že nie je mŕtvy, tak teraz už asi tiež ostáva mi kričať len, že Punk's not dead. Že nie je mŕtvy, ale či zomre, alebo vydrží, neviem. Dneska je tu dosť veľa iných hudobných žánrov, ktoré sú veľmi silné a ovplyvňujú viacej mladých ľudí, viacej ich to baví. Každý jeden štýl začal nejakým undergroundom, vyšvil sa, potom ho čakala nejaká budúcnosť a punk sa teraz vyvíja do toho úplného, do tej popularity a uvidíme, to skončí. Bude toto stále, lebo dobrých punkáčov, dobre hrajúcich kapiel je ešte stále dosť. Skôr prežíva, ako by niekde nejak veľmi smeroval, že buď sa teda nejak nadýchuje k niečomu, alebo teda sa nejak revitalizuje, alebo očisťuje, alebo neviem, ako to nazvať. Veľmi rýchle sa to dostalo do undergroundového sveta, v ktorom to zostalo a v ktorom je to pevne zakorenené a stále to funguje. A ja si myslím, že to zase smeruje veľmi, veľmi dole, kedy ten punk odíde a na tej kapely bude chodiť naozaj, že málo ľudí. 20-30 ľudí a ten punk pôjde do undergroundu, tam, kde patrí. A verím, že keď budeme mať od tých 20 rokov 55 a viac, že ešte budeme hrať. To by som chcel, aby sme tam dosmerovali. A možno aj pogovať niekde ešte na nejaké dobré kapelky. Keď sa zadarí, barla sem, barla tam, ale môžeme ešte aj zapogovať. Smeroval niekedy niekam punk? Ja si myslím, že to bude stále. Bude tu stále a keď nikom inom, tak bude žiť v nás. Keď to není o tom undergrounde, o tom punku, o tom posolstve, o tej radosti, ja vrajím, nech sú ľudia aktívni, to chce to, iba to a punk potom nepôjde do takej piče, jak je teraz, lebo vrajím, mňa osobne, neviem ako však chalani, ako to je, ale mňa osobne, ja radšej budem doma sedieť, ako by som mali aj za nejaký honorár, ísť niekam do piči zo seba robiť kokota. Mladoveku pár cigariek nosíš boky vyholené, ťažké boty pod kolena, až povrch máš zaviazané. Objavuješ čaroví na tvoje zmysly odpojené, stretáva sa tu
cestou, kde spoznávaš kamošov. A pak, to je tvoja cesta. A pak, nevieš vlasiť svet. A pak, vidíš mŕtve mesta. A pak, kričíš bankotem. Vlastný názor vybral si, budeš o ňom presvedčený. Cítiš sa byť tak slobodný, nechceš byť už utláčaný. Chceš kričať som tu, chceš kričať, že existuje. A s punkovým názorom